Ahojte, ja som Elena Reháková, už som tu raz spievala jednu pesničku, čo spievame v kostole a teraz budem druhú, čo spievame v kostole, takže dobre veľmi počúvajte. A je to pekná pesnička. Neviem, ako sa vám to bude páčiť, ale podľa mňa je to nádherná pesnička. Takže môžeme ísť na to. 3, 2, 1, teraz. Ty si pánom, ty si pánom, ty si kráľom, o kráľom je Boh. Ty si pánom, ty si pánom, ty si kráľom, o kráľom je Boh. Tak pozdvihnime svoje srdcia, pozdvihnime svoje dlane, aleluja, postavme sa pred tvár Pána a velepme ho. Tak pozdvihnime svoje srdcia, pozdvihnime svoje dlane, aleluja, postavme sa pred tvár Pána a velepme ho, velepme ho. Takže toto bolo na dnes všetko. Ďakujeme a teším sa na vás opäť na budúce. Pa, pa. Ahoj.